ste nedávno vyhlasili, že na Slovensku je 5 ľudí, oligarchov, ktorí ovládajú kompletne celú krajinu a že vás to začína vytáčať. No jasné, samozrejme. Ktorí to sú? Aj tak ja to nebudem menovať. Ja si myslím, že všetci to dobre viete a viete to aj vy. A keď ich ja vymenujem a vy len urobíte grimasu nejakú, že široký brhel. Však to vidíme, nie? Tkáč, haščák. Žiadna grimasa? Vysmedlo mi. Dobre, dajme tomu, že sú 5. Ako to funguje podľa vás? Ovládajú krajinu, rozhodujú, čo robia? Ja si myslím, že sa dneska naplnili absolútne do litery. Do litery sa naplnila poučka o oligarchii. Keď si to pozriete, čo je vlastne oligarchia, tak myslím si, že toto dneska sa u nás udialo. Oligarchia je vláda úzkej skupiny ľudí. Takto je to definované. Áno, a prepojenie nejaké elity. Áno, a prepojenie absolútne a kontrola už dneska politiky. Takže dneska si myslím, že tie peniaze sústredené v tých naozaj 5 rukách si robia s tým štátom, čo chcú. A tvrdíte, že to už tak ďaleko, že je v zásade jedno, kto vládne? Či to bol Dzurinda, svojho času Radičová, neskôr Fico? Myslím si, že bohužiaľ už je to tak ďaleko. Čiže naozaj je to jedno. Ono možno na začiatku sú chvíľku ofúky, je nejaký problém. Niekto z tých 5 ľudí je chvíľku nemilosti, ale keď si to pozriete, po pár rokov z nemilosti zase sa dostane späť. Tie peniaze sú už tak veľké, že skutočne už si môžu dovoliť naozaj skoro všetko. Zmení sa to dá ako podľa vás? Úplne ich odstrihnúť. Ale ako? Lebo hovoríte, že voľbami sa to asi nedá, keďže je jedno, kto vyhrá voľby a že budú ho mať... To by naozaj tam musel prísť niekto, kto by si povedal, že stačilo. Ktorý by sa z toho, nechcem to povedať tak hlúpo, nezlakol. A urobil to, áno. Vidíte takého človeka, alebo máte problém? Mám problém vidieť takého človeka u nás. Hej, mám problém, ale netvrdím, že sa to nemôže udiať. Ja by som si to veľmi želal, lebo to podnikanie by nemalo byť pokrivené. Potom sú všetci ostatní nevýhodia, lebo naozaj tí ľudia si robia čo chcú. Vy zbytočne môžete mať firmu, ja neviem, na nejakú s medicínskou technikou, no v živote nemôžete to CDčko dodať. Je to pochopiteľné. A ja si myslím, že ten trh je tým pádom pokrivený. Nemáte šancu. Alebo môžete, keď sa podelíte so súdruhmi. Nie, každý sa chce podeliť. Chápete? Ale to už je obsadené a tu je tá zvrátenosť, že už každý by sa bol aj chcel podeliť, ale sa to nedá, lebo to proste všetko dodáva jeden človek, vybavené. Alebo jedna skupina. Ja si myslím, že toto je choré, lebo naozaj ten trh je pokrivený. Naozaj je pokrivený a nemáme všetci rovnaké šance. Ja nerobím nič do zdravotníctva, ale principiálne neviem si predstaviť, že ja by som dodával CTčka. To nepripada do úvahy, chápete ma? Ale prečo by som to nemohol robiť? Nie ja, ale nejaká firma, ktorá to doteraz robila, proste nemá možnosť to dodať. Myslíte, že by sa nenašiel niekto, kto by to dodal lacnejšie ako za 1,5 milióna? Podnikatelia teda nemajú šancu preraziť práve pretože oligarchovia si podelili krajinu, rozkrájali to. Nemajú šancu. Viete, každá vláda, ktorá tu bola, tak si nejako pomohli. Áno, to je jasné. Každý má nejakého sponzora alebo nejaký okruh podnikateľov. Len keď to tak hodnotím dozadu, tak tie predošlé vlády proste, aspoň z môjho pohľadu, ja netvrdím, že to tak je, ale ako to ja cítim, tak proste nebrali úplne od spodu všetko hore. To znamená, že nechali tu určitý segment veci, ktoré proste mohlo naozaj skutočne normálne, reálne fungovať a tie podniky, či to boli v Bratislave, alebo niekde na západe, alebo na východe Slovenska, alebo v rôznych drobných regiónoch, tam mohli fungovať. Mohli dodávať, mohli žiť, mohli robiť. Dnes je to tak, že proste to plošne, valcujú to plošne. To znamená, že tie podniky potom v Slovensku končia, sú likvidované, sú v strate, alebo idú do konkurzov. Proste decimujú všetko ostatné. Ja si myslím, že dá sa zjesť len jedna večera. A keď si niekto zoberie tú večeru z celého Slovenska, no tak naozaj tí ostatní sú hladní. A ja nikomu nezávidím tie peniaze, lebo skutočne ja sa nemám na čo sťažovať. Ja si môžem dať rovnakú večeru a ísť na rovnakú pláž ako ten najbohatší človek na svete. Áno, môžem tam ísť. Je pravda, že sa tam dostanem veľkým lietadlom a zaplatím si biznis letenku, nepoviem tam privátnym lietadlom, ale môžem ten komfort alebo ten štandard toho života
žiť rovnaký. Od určitej hranici môžete si dať ten istý steak, áno? Alebo jazdiť to isté auto, lebo už není iné, áno? Lebo tak jazdíme na tom istom. A nevidím dôvod, proste toto mamlonárske hrabanie, všetko na jednu kopu a potom tá stredná trieda ide úplne preč. Jasne. A ja to vnímam, že naozaj tá stredná trieda je decimovaná týmto absolútnym centralizmom a zhrňaním to na jednu kopu. Pokiaľ by ste kandidovali vo voľbách 2016, nehrozilo by práve to, že tých oligarchov, ktorí budú rozhodovať, nebude 5, ale potom 6? Ja nie som oligarcha, ja som drobný podnikateľ. Teraz nie, ale mohli by ste, keby ste mali aj politickú moc, aj nemám túto ambíciu. Ja to mám filozofiu života úplne inakšie postavenú. Pán Kollár, som zvedavý, kde sa o rok objavíte a ja vám... Nikde, tu možno budem sedieť na tejto stoličke, možno tu zase s vami, alebo budem niekde inde. Veľmi radi vás pozveme znova. vôbec sa nikde neobjavím. Ďakujem za to, že ste prijali pozvanie a želám všetko dobré. Ďakujem pekne. Vážení diváci, dovidenia, do počutia. Dovidenia.